Takže čaute, vítam vás vo svojej detskej izbi, jak väčšina youtuberov. A po dlhšej dobe som sa rozhodol natočiť zase nejaké videjko. Niečo zo sveta fitness. No a čo ma k tomu prinútilo? Asi to, že strašne veľa ľudí v poslednej dobe mi vypisuje správy typu chcel by som vyzerať jak tamten chalan z Instagramu. Chcela by som vyzerať jak tamto bikina. Chcela by som vyzerať jak tamto body fitnesska. Alebo správy typu, jak dokážu spraviť takúto premenu za 3 mesiace. Alebo wow, tá mamička sa jak takto dokázala zmeniť. Alebo pani štátna trenérka sa pripravila za 3 mesiace na súťaž. Wow, jak to dokázala, veš? A takéto správy. Tak som sa rozhodol, že vám to troška priblížim, že jak sa to dá. Jak sa dá proste za 3 mesiace úplne sa zmeniť. A hlavne na Instagrame alebo na tom internetovom svete. Takže tá prvá vec, čo poviem, je asi toľko, že k športu, fitness, či už je to fitness, či už sú to silové športy, proste, čo sa týka celkovo tohto fitness sveta, tak je tam jedna vec, o ktorej sa teraz už aj často hovorí, predtým sa o tom nehovorilo, a je to doping. A ľudia si myslia, že veľa ľudí svoju premenu a svoju zmenu dokáže spraviť bez dopingu, ale není to tak. Napríklad, máš trénerku a tvoja trénerka sa zázračne zmení. A motivuje ťa k tomu, aby si to dokázala aj ty. Ale to je len proste jedna časť. Určite ti tá trénerka nepovie, čo sype. A že vôbec sype. A že užíva nejaký doping. A ty môžeš cvičiť aj 5 rokov a nikdy nespravíš takú zmenu, jak ona. Poznám baby osobne, ktoré cvičia niekoľko rokov. Možno 5-6 rokov. Sú silné, áno. Sila sa dá spraviť. Ale nikdy nespravia takú postavu, jak dokáže spraviť napríklad nejaká bikina alebo jak nejaká body fitnesska a tým na to stačia 3 mesiace. Ako je to teda možné? Veľa báb, veľa tých bikín a tých body fitnessiek ti povie, že oni na to nepotrebujú steroidy, že oni sa do tejto kategórie dokážu pripraviť aj bez toho. A áno, je to úplná pravda, že tá kategória bikini fitness je stanovená tak, aby sa do nej každá druhá baba dokázala pripraviť a ešte aj bez steroidov. Prečo teda sypu? No sypu hlavne z toho dôvodu, že sa im nechce. Nechce sa im makať a nechce sa im držať stravu. Bohužiaľ, je to tak. Proste ženy sú také. A nielen ženy, ale aj chlapi. A vlastne toto je taká doba. Pretože daj si otázku. Ty sám, keď vieš, že existujú prostriedky, ktoré ti uľahčia tvoju premenu, a uľahčia ti tvoju cestu k tvojmu cieľu, dám ti otázku. Robil by si to bez nich, alebo by si to robil s nimi? Robil by si to s nimi. Proste tí ľudia si to chcú zľahčiť. A zľahčujú si to všetci. Takže jednoducho sa nemám za čo hanbiť. Ja by som to určite nikomu nevyčítal, pretože pokiaľ má tá baba nejakú ambíciu, stať sa napríklad majsterka sveta v bikini fitness, alebo majsterka sveta v body fitness, jednoducho tam ten doping musí dať. A určite, keď má nejaké klientky alebo bežných ľudí, tak tým to nepovie, pretože vo federáciách, aspoň v tých amatérských, v amatérskej IFBB je zakázané sypať a takisto sa tam robia aj dopingové testy, ale to už každý druhý trtko vie, jak sa tým dopingovým testom vyhnúť. Že stačí proste jednoducho mesiac predtým vysadiť cípačku, dávať tam každý druhý deň rýchly testosterón propionát, dávať tam rastový hormón a jednoducho za 3-4 dní ti to nenajdu v krvi. Takže nejaké tie dopingovky, trápne, fitnessacké, to ti dokáže osrať každé druhé decko. Je niečo iné dopingové testy na fitness súťažiach a je niečo iné krvný pás na olympiáde, pretože tam ti nájdu hocičo aj mesiac po súťaži, aj len menší náznak zvýšeného testosterónu. Ale tak či tak aj tam sa dopuje. Jednoducho to tak chodí.
je vyspelá doba a sú tu tie prostriedky a sú ľahko zohnateľné. Jednoducho steroidy, nemáš problém zohnať, zoženieš to hocikde, v každom druhom fitku. Stačí, že tam chodia proste cvičiť určití ľudia a nemajú problém to vybaviť aj tebe. Takže zohnať si nejaké steroidy, zohnať si nejaký doping je dneska ľahšie, ak zohnať si treba na ulici trávu. Proste je to tak. No a čo sa týka tých premien a čo sa týka celkovo toho, tak k tomu by som povedal asi toľko, že jednoducho je plno ľudí, ktorí majú za sebou nejakú premenu, nejakú prípravu na súťaž a vyzerajú dobre, majú kopu klientov a trénujú, ale jednoducho sa neprezentujú tým, že by sýpali. Nejsú v tom otvorení a sú zástancovia toho, že sa sýpať nemá. Teda zástancovia. Kvázi na internete sa tak prezentujú a v realite kopa z nich ti jednoducho tie steroidy predá. Pretože aj oni si na tom vedia spraviť peniaze a chcú si na tom zarobiť. No a takto to funguje. A ja to nehovorím kvôli tomu, že by som chcel zdisovať nejaké ženy, že sypu. Alebo že by sa mi to nepačilo. Mne sa to páči a patrí to do toho športu. Takže jednoducho nemám nikomu čo vyčítať. Ja to hovorím hlavne kvôli tomu, aby bežný človek a bežná žena mi nepísali, že chcú vyzerať jak tamta bikina z Instagramu, alebo jak tamta fitnesska z Instagramu, alebo jak hen tamta baba a bla bla bla. A jednoducho, aby mi nepísali, že jak to dokázali za tie 3 mesiace. Takže dokázali to asi tak. To je za tým kopa veci. No a čo ti poviem ešte? Väčšina báb, napríklad aj tých bikín spomínaných, ti povie, že vyzerám jak chlap, vyzerám jak chlap, nevyzerám jak chlap, tak určite nesypem. Tak poviem ti asi, jak to funguje. Pokiaľ si 2-3 mesiace na oxandrole a rastovom hormóne, tak určite nebudeš vyzerať jak chlap. Jediné, čo sa ti stane, je to, že sa zbavíš tuku a troška sa ti spevní postava. A toto je taká tá základná sypačka tých bikín. A keď to spravíš tak 2-3 krát za rok a potom si dáš rok pauzu, to znamená, že úplne vysadíš a vysereš sa na to sypanie a budeš si len cvičiť, tak sa ti zase vráti tvoja ženskosť, zmiznú ti žily a takisto budeš mať možno ploché brucho, ale nebudeš mať na ňom také nízke percento tuku. Takže asi takto to funguje a takto to funguje aj u tých body fitnessiek. Jednoducho, oni na tej súťaži sú svalnaté, vyzerajú brutálne, pretože tú formu tam smerujú. A možno sa to aj nejako na nich odrazí, keď už proste sypu troška tvrdšie veci, že majú napríklad hrubší hlas, majú zväčšené ochlpenie a proste x ďalších vecí, o ktorých sa tu nemusím baviť, stačí, keď si to dáš do Google. No a ale funguje to tak, že pokiaľ tá žena po tej súťaži tie steroidy vysadí a zase si dá nejakú pauzu, tak zase sa aj tá ženskosť vráti. A vlastne je kopa takých žien, čo jeden rok sú nabité a vyzerajú úplne brutálne a ďalší rok jednoducho vyzerá jak dievča z pláže. No a potom ti ona povie, že vlastne sa ťa opýta, že vyzerám jak chlap, že by som brala steroidy. Jasné, že tak nevyzerá. To neznamená, že keď žena začne sýpať, že bude vyzerať ako chlap. To je úplná pičovina. Záleží od toho, čo tá žena začne sýpať a v akých dávkach. Pokiaľ robíš všetko s mierou, tak ti to môže pomôcť a nemusíš mať žiadne vedľajšie účinky. No ale pokiaľ to budeš preháňať a nebudeš poznať svoj strop, tak to na tebe zanechá veľké vedľajšie účinky, tak ako na niektorých ženách, ktorým odídu kompletne prsia a proste majú z toho celkom dosť zlé následky a môžu z toho mať x vecí, ktoré sa im už nemusia vrátiť do normálu. Ich cyklus a podobné veci proste.
To by bolo tiež na dlhšiu tému a to video by určite nebolo len tak bežne dostupné. Baviť sa o niečom takomto. No a proste takto jednoducho je, pretože sám som niekoľko takých žien mal a pohybujem sa v tomto dlho. Takisto som bol na súťaži v kulturistike a poznám tie ženy proste. Každá jedna ti povie na začiatku, že ne, nesypala som nič. Nikdy som nič nebrala a potom sa s ňou dlhšie rozprávaš, samozrejme, že to vidíš, a potom sa s ňou dlhšie rozprávaš a vidieš z nej, že je na šiestich látkach a k tomu dáva T3 a klenbuterol. A ešte ti povie nejakú úplne nezmyselnú kúru, čo nedáva ani zmysel. A je to troška aj smutné, pretože tieto ženy buď natrafia na dobrého trénera, ktorým tú sypačku dá dobrú, správnu, alebo natrafia na nejakého úplného debila, a tie ženy sa do toho nevyznajú a budú sypať to, čo im on povie. No a dojebu sa nastalo, takže to je pičovina. Takže takto to nejak funguje. To, že žena začne brať steroidy, začne užívať doping, či už spalovače, či už ten oxandrolón alebo rastový hormón, to ešte neznamená, že to z nej urobí chlapa. Tá ženskosť, pokiaľ to tá žena vie a pokiaľ to vie jej tréner, sa tam dokáže zachovať. Takže môže ti nejaká baba, ktorá je fakt strašne sexy a vyzerá veľmi dobre, tvrdiť, že keď sa jej spýtaš, či sypala, a ona sa ťa môže opýtať na to, že a vyzerám jak chlap. Takže týmto sa bude obhajovať. Ne, nevyzerá jak chlap, ale jednoducho má také nízke percento tuku, ktoré by bez tej sypačky nedosiahla. A to úplne stačí, pretože žena má svoj ženský cyklus. A pri tom cykle zadržiava v tele o mnoho viacej vody, jak chlap. A pokiaľ ešte tá žena užíva antikoncepciu, tak je strašne, strašne zavodnená. A v živote by naturálne nedosiahla také nízke percento tuku, jak má teraz. No a je už jedno teda, že či si púhajte bikiny, alebo či si pú body fitnessky, alebo kto čo. Nech si robí každý, čo chce, pretože jednoducho tento šport je tak nastavený. A na to, aby si získal, alebo na to, aby si sa umiestňoval vyššie na tých súťažiach, jednoducho zasypať musíš. Či už si lenivý, či už nejsi lenivý, ale jednoducho je to treba. A na tie svetové súťaže určite. Takže keď ti bude nejaká majsterka sveta úplne v hociakej kategórii tvrdiť, že to dosiahla naturálne, tak je to blbosť. Takisto, jak niektoré ženy, ktoré získali na Slovensku profikartu, či už je to body fitness, fyzik, alebo v bikinách a tvrdia, že to dosiahli naturálne, tak to je proste bullshit. To je najväčší bullshit, aký ti niekto mohol do tváre povedať. No. A takto to asi nejak funguje. Takže chcem vyzerať jak ten chala na Instagrame, jak ten fyzik, čo by som teda nechcel, alebo jak ten kulturista, alebo možno jak ten powerlifter, alebo jak tá baba, jak tá bikina, jak tá body fitnesska. Takže chcieť, to je pekné, ale vždycky je za tým aj niečo iné. A treba sa hlavne pozrieť na to, či je to dosiahnuteľne naturálne, alebo čo všetko iné za tým môže byť, pretože veľa ľudí sa jednoducho nechá zmiasť tým, že si myslia, že sa to dá všetko dokázať iba drínou, ale bohužiaľ, musím vás klamať, nedá sa to dokázať len čistou drínou a tieto zázračné trojmesačné prameny, trojmesačné prípravy na súťaž a podobné veci, tak môžem ti na 100% povedať, že to je proste bullshit. Že sa to nedá. Možno sa to dá v jednom, v dvoch prípadoch. Alebo v troch. Ale tak či tak, ten prípad, keď sa to niekomu podarí, tak sa umiestni na súťaži ako? No, buď skončíš posledný, alebo posledná, alebo sa nedostaneš ani do finále. A tie popredné priečky, tak to sa o tom ani nemusíme baviť. Tam ten doping je na 100% a to už je úplne v jedno, v akej kategórii. Takže asi tak.
Takže netreba veriť Instagramom, filtrom a podobným sráčkam, a keď vás bude niekto motať na to, že za 3 mesiace sa proste pridá nejakú fotku a tam bude opäť splasknutá riť a zrazu úplne vydrepovaná tzv. Booty riť, že sa to dá spraviť, tak hovorím, že to sa spraviť nedá, pretože poznám ženy, čo cvičia naturálne 5 rokov a jednoducho takú formu nemajú. A dru ešte možno tak 10 krát viac, jak tie bikiny. No jednoducho tak to je. Takže vždycky je za tým niečo viac, za takýmito premenami, za takýmito prípravami na súťaž a za tými kvázi babami a chlapmi z Instagramu, čo si tam pridávajú svoje formy. A vy mi potom píšete, že tak chcete vyzerať. Chcieť, to je pekné, len treba vedieť, čo je za tým. A chcel by som k tomu povedať ešte to, že určite sa nájde kopa odporcov, ktorí budú tvrdiť, že jednoducho nemám pravdu, že to tak není. Ale môžem ti povedať, že to budú zrovna tí, čo toho dopingu berú najviac. Pretože sám som sa stretol s tým, že jednoducho na internete sa niektorí ľudia prezentujú, alebo niektoré ženy sa prezentujú tak, že sú strašne proti dopingu, že by to v živote svojim pretekárkam nedali a tak. A potom sa same nasypú a idú súťažiť do profi kategórie, alebo do profi ligy. A keď mi chceš povedať fakt, že do profi ligy si sa dostal alebo dostala bez užívania dopingu, tak to je proste jednoducho bullshit 2018.